pocite ročníkovej práce motokári. Motokára je jednomiestne štvorkolesové motorové vozidlo, využívané v motoristickom športe ako pretekárske vozidlo alebo na adrenalinovú zábavu. Preteká sa na špeciálnych tratiach alebo v halách. Karting je skvelou prípravou na ďalšie preteky. Príkladom sú jazdci Formuly 1, ktorí začínali s kartingom ako Michael Schumacher, Ayrton Senna, Alain Prost, Fernando Alonso, Kimi Räikkönen, Lewis Hamilton či Jean-Paul Montoya. Zo Slovenska je známy trojnásobný majster najsilnejšej triedy, trojnásobný majster Slovenska v najsilnejšej triede ICC Jan Daniš. Pretekárske motory boli tradičné dvojtaktné, no v súčasnosti sa zavádzajú aj štvortaktné, ako Honda 390 dosahuje rýchlosť až 130 km/h. Tieto motory sú ekologickejšie, ekonomicky výhodnejšie a ľahšie na údržbu. Dvojtaktné motory sú známe svojim vysokým výkonom, ako vodochladený jednovalec triedy ICC s objemom 125 cm3. Dosahuje výkon až 55 koní pri 15 000 otáčkach za minútu. Takýto motor dokáže 175 kg motokáru vrátane jazdca. Zrýchli z 0 na 100 za 2,8 sekundy. Na dlhých tratiach dosahuje rýchlosť až 185 km/h. Neoficiálne testy na Brnianskom okruhu uvádzajú 230 km/h. Šasy. Kostré motokáry je vyrobená z hĺbkového rámu z chromolibdenovej ocele, ktorý slúži aj ako prúžiaca jednotka. Brzdy sú kotúčové, buď umiestnené na oboch nápravách, alebo iba na zadnej. Na výrobu motokár sa používajú vzácne kovy, vzácne materiály, ako dural, horčík, titán, karbon a kevlar. Charakteristiky rámu sa upravujú podľa trate, napríklad zmenou geometrie alebo použitím stabilizátorov. Medzi najznámejšie značky rámu patrí Tony Kart, Birel, CRG, PCR a ďalšie. Prevodovka. Motokára nemá diferenciál. Zadná náprava je pevná. Krútiaci moment motora sa prenáša reťazou. Uzubené kolesá prosty na motore a osy sa dajú meniť, čím sa nastavuje prevodovka pre konkrétnu trať. Spodka môže byť suchá od strediva alebo viac lamenová, ovládaná z volantu, čo je bežné v triede ICC, najmä pri pevných štartoch alebo po kolízii. Malé F1. Motokári si vyslúžili označenie malé F1, pretože sú vstupnou bránou do sveta profesionálneho motoristického športu. Mnohí súčasní jazdci vo Formuli F1 začínali v motokárach. V zahraničných textoch sa potvrdilo, že na prvých 20 metrov motokár môže zrýchliť rýchlejšie ako monopost Formuly 1. No na dlhších úsekoch monopost vďaka výkonu svojho motora zvíťazí. História kartingu. Karting vznikol v roku 1956, keď americký drevorúbač namontoval motor spiny na jednoduchý rám a vymyslel vozidlo na zábavu. Hoci ho napodobňovali kolegovia, až americký mechanik Art Ingalls ako prvý spoznal športový potenciál tohto vynálezu. V roku 1956 vytvoril prvý pretekársky podvozok, čím položil základy kartingu. Toto je tá motokára. Z USA sa šport šíril rýchlo. Rozšíril sa do celého sveta a získal popularitu najmä medzi mládežou, ktorá tu našla príležitosť prejaviť
svoje schopnosti a vášeň pre pretekanie. V roku 1964 sa v Ríme uskutočnili prvé majstrovstvá motokár. FIA neskôr uznala karting ako hodnú disciplínu a zaviedla pravidlá. Moderné motokáry. Technológie motokár sa vyvíjajú ruka v ruke. Pokrokom v motoristickom športe. Firmy sa špecializujú na výrobu podvozkov, motorov, pneumatík a ďalších súčiastok. Dnešné motokáry dosahujú na rovinkách rýchlosť až 160 km/h. Sú vybavené modernými technológiami ako riadiace jednotky na volante. Pre profesionálnu motokáru sú však náklady vysoké, čo z nej robí investíciu pre vážnych pretekárov. Motokára pre deti. Motokári nie sú len pre dospelých. Aj deti môžu začať s týmto športom veľmi skoro, často už od 5 rokov. Existujú špeciálne detské kategórie ako Baby 50, Mikro 60 alebo Mini 60, ktoré sa líšia veľkosťou motokári, výkonom motora a maximálnou rýchlosťou. Detské motokáry sú menšie, ľahšie a bezpečnejšie. Sú vybavené obmedzovačnej rýchlosti a často majú aj diaľkové ovládanie, ktorý môže tréner alebo personál motokárov vypnúť v prípade nebezpečenstva. Dieťa musí mať vždy ochrannú prilbu, rukavice a špeciálnu obuv. Bezpečnosť kartingu. Bezpečnosť je v motokárach veľmi dôležitá. Moderné dráhy sú vybavené ochrannými bariérami z plastu alebo z pneumatík, ktoré znižujú riziko úrazu. Jazdci nosia ochranné výstroje, prilbu, chránič krku, rebrový chránič, špeciálnu obuv, rukavice a kombinézu z neoľavého materiálu. V niektorých kategóriách sa používajú aj bezpečnostné pásy. Elektrické motokáry. V posledných rokoch sa často používajú, čoraz viac využívajú elektrické motokáry. Najmä v halových motokárových centrách. Výhody elektrických motokár. Sú tiché, bez výfukových plynov, umožňujú presné ovládanie rýchlosti, sú ideálne pre deti a začiatočníkov. Najrýchlejšia motokára na svete je vlastnoručne postavená ľudová motokára od Skillara Januáriho z Kansasu. V októbri 2021 dosiahla rýchlosť 184,41 km/h, čím sa zapísala do Guinnessovej knihy rekordov. Motokára je poháňaná dvoma turbínami King s celkovým ťahom 90 kg. Toto je môj pohár, ktorý som získal za celoročné preteky v Dolnej Strehovej. Na konci sezóny sa vyhodnotili všetky body a umiestnil som sa na 3. mieste. Jazdil som už ako 4-ročník na minikáre. Postupne som sa dopracoval až na motokár. Moja motokára má 12 koní. 14 koní. Táto motokára dosahuje rýchlosť až 73 km/h. Táto motokára patrí do triedy Mini 60. To je určená do 12 rokov. Je ľahká, rýchla a ideálna na to, aby som sa naučil správnu techniku jazdy a pretekárskú disciplínu. Na záver by som vám rád ukázal, ako jazdím na pretekoch so svojou motokárou. Verím, že sa vám moja jazda bude páčiť.